Moji milovaní, keď Adam s Evou zhrešili, tak predtým, než my to povieme tak, že Pán Boh ich potrestal, hoci Pán Boh ich nepotrestal, oni sa potrestali sami, on len vyhlásil rozsudok, ktorý už oni žili, lebo Adam sa už bál Boha a tak. Len predtým, než sa toto stalo, tak Boh im sľúbil záchrancu, že tým hriechom strátili raja. Boh im sľubuje niekoho, kto ich z toho biedného stavu, do ktorého sa dostali, do stavu straty raja, že ich vyslobodí, že príde niekto z potomstva ženy, kto hadovi rozšľape hlavu. Toto proroctvo poznáme z knihy Genesis a potom cez dejiny Izraela Boh to ešte viac tak ozrejmoval, osvetľoval, že čo to bude a poviem to tak, že vznikol taký termín, že Mesia, že neviem, či vznikol je dobré slovo, len tohto človeka označili, že to bude Mesiáš, lebo Mesiáš alebo Mešiach po hebrejsky znamená ten, ktorý je pomazaný, ten, ktorý je Bohom ustanovený, vystrojený Božou mocou na to, aby bol schopný vykonať Božie dielo. A na to, na čo Boh určil, a tým Mesiášom par excellence je proste Kristus, že on je ten najvlastnejší Mesiáš, lebo aj králi boli pomazaní na to, aby vykonali Božie dielo. Hej. Aj proroci boli pomazaní na to, aby vykonali Božie dielo. Aj kňazi boli pomazaní na to, aby konali Božie dielo. Preto som povedal, že par excellence, proste ten top z Mesiáš, ten top z tých pomazaných, ten Mesiáš v najvlastnejšom slova zmysle. Veríme, že Ježiš on nás prišiel z toho zachrániť a viete, keď premýšľame nad Veľkou nocou a nad tým, čo sa stalo, Ježišovou smrťou, zmŕtvychvstaním a celým tým kontextom, tak musíme si uvedomiť jednu vec, že celá naša viera, konkrétne v toto, Ježišovu smrť a zmŕtvychvstanie, nedáva zmysel. Do ľudskej logiky toto absolútne nepasuje. Lebo, viete, mnohé náboženstva to mali tak, že to, čo ja nejako prežívam, tak to aplikujem na Boha. To aj Freud tak tvrdil, že máme potrebu otca, preto veríme, že Boh je otec, ale len nepoznal kus písmo a tak, ale viete, že takto to funguje v bežnej ľudskej spoločnosti, čo sa týka nejakých duchovných vecí a náboženstva. Že človek mal strach z Boha, tak začal premietať to, alebo vnímať Boha tak, že on je ten, ktorý nás chce trestať. Preto prinášali obety. A vidíme, že to, čo nás učí naša viera a kresťanstvo, je, že Boh vlastného syna neušetril, ale vydal ho za nás všetkých, čo sme mali, myslím, že pred kvetnou nedeľou na 5. pôstnu nedeľu. Viete, že pre nás ako pre ľudí je prirodzené to, že to, čo je nám vlastné, si chránime. Prešlo to aj do nášho príslovia, či porekadla, alebo čo to je, neviem, že z cudzieho krv netečie, čo ťa nepáli, nehas. Viete, že susedovi horí dom, nie je môj dom. Aj keď jasné, že pôjdeme pomôcť tak, ale viete, že každý si chráni v prvom rade to, čo je jeho vlastné. Rodičia sa starajú v prvom rade o vlastné deti. Nie? Až tak potom o ostatné. A proste, viete, takto majú aj zvieratá, aj keď je nejaký alfasamec jelen, tak si chráni svoje stádo, lebo chce to proste zachovať. Medvede si chránia svoje teritoria, preto je potom taký problém a tak. Len viete, že pre nás ako pre ľudí je vlastné, že si chránime to, čo je nám vlastné, to, čo je nám drahé, blízke nášmu srdcu. A na Bohu Otcovi vidíme, poviem to tak, že presný opak, aj keď on miluje syna. Otec, to nebolo tak, že ho nenávidel syna, tak ho poslal preč, keď ho vydal za nás všetkých. Ale miloval syna, ale miloval takisto aj nás. To, čo je v pohánskych náboženstvách, viete, čo človek reflektuje tým strachom, je, že kto vie, či má Boh o mňa záujem. Lebo musím prinášať obety len preto, aby som upokojil Boží hnev, aby mi božstvo nič zle nespravilo. Keď otec vydal vlastného syna, tak vidíme to, že on mal záujem o ľudí. Hovorí to aj Žalm 8, že čože je človek, že naň pamätáš. Viete, že každý jeden z nás, ako z ľudí, sme nebeskému Otcovi extrémne vzácni, preto poslal na zem svojho syna. Len keby sme to mali my vymýšľať, tak povieme, Boh nikdy nevydá vlastného syna.
najlepšieho, najdokonalejšieho, milovaného. Kebyže taký nepodárok zlý, tak dobre, no nech ide hej, ale vlastného by nevydal. Keby sme my mali vymýšľať náboženstvo, tak nevymyslíme to, že tento Mesiáš je proste kráľ kráľov, ktorého očakávali celý židovský národ, takže jeho vlastného nepríjmu. Nie? Keď očakávame, viete, kráľa, tak sa pripraví všetká slávnosť, hej, pompou a hej, cvičí sa orchester a krása, kvety a neviem čo všetko, celá výzdoba. Hej, a privítajú ho kto prvý? No druhý kráľ, alebo proste hej, niekto predstavený toho štátu. Keď ide prezident niekde navštíviť nejakú krajinu, tak ku komu ide prvému? Prezidentovi, nie? Viete, že nepôjde tam nejaké, neviem komu, hej, do takej dedinky. Viete, a keď očakávame toho, že, hej, že Boh pošle Mešiáša, toho, ktorého očakávame, tak prvý, kto ho mal prijať, by mali byť veľkňazi, nie? Farizei, duchovná elita. Tí, čo sa od rána do večera modlili, čítali písmo. Keď pozeráme evanjelia, tak toto boli prví ľudia, ktorí ho odmietli. A niektorí ho prijali. Viete, že keby to máme my vymyslieť, nepasuje to do logiky. Však kňazi, tí sa majú najviac starať o duchovné veci a tí prví neprijali Mesiáša. Nie je to taká zvláštnosť. Viete, to, čo hlásame ešte ďalej, ďalšia zvláštnosť je, že náš Mesiáš, ten, ktorý nás mal prísť zachrániť, skončil sám, ukrižovaný, zomrel umúčený, utýraný k smrti. Zomrel ako najposlednejší zločinec, lebo vieme, hej, že vedľa Ježiša boli ešte ukrižovaní ďalší dvaja, ktorí boli zatknutí pre nejakú zbúru a vraždu. Myslím, že toto je pravdepodobne, neviem, či to je úplne na 100%, ale viete, že to boli zločinci, ktorí vedľa Ježiša zomierali. A keď videli Ježiša na kríži a ľudia tam ešte okolo, čo si mali myslieť? Keď zomrel takto. Viete, keby dneska niekoho odsúdili na trest smrti, čo si o ňom myslíme? To je najdokonalejší, najlepší človek. On nikomu neublížil, všetko spravil dobre v živote. To si myslíme? Viete. A Ježiš takto skončil. To je krásne to Peter vyjadruje dneska v prvom čítaní, že vy ste zapreli svätého a spravodlivého. Žiadali ste, aby vám prepustil vraha. Viete, že Ježiš skončil ako vrah, ako zločinec. A teraz choďte k niekomu, si predstavte tú situáciu v prvotnej cirkvi, choďte k niekomu, aj Peter, keď toto hovorí, tak to hovorí v chráme. Pár dní, možno týždňov potom, čo Ježiša zabili a vstal z mŕtvych. A týždňov, mesiacov až, lebo už 50 dní prešlo po Turice. Ale a choďte k niekomu a povedzte mu, že vieš, a príjmi tohto zločinca, že on ti zachráni a zlepší život. On mi má zlepšiť život. Nie je to divné? Viete, a keď sa nad tým tak zamyslíme, tak pochopíme to, že... pochopíme, tak je to ťažko chápať, ale že celá naša viera, proste ten základ toho, čo slávime cez Veľkú noc, je úplne divný. A to najdivnejšie na tom je, že Boh to všetko predpovedal a vedel, že to takto bude. Viete, že to nie je tak, že Pánu Bohu sa to vymklo, tak stalo sa, hej, však stávajú sa iné katastrofy, stalo sa aj toto. Boh vedel, že to tak bude a hovorí, že Ježiš to krásne vysvetľuje, že tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť, 3. dňa vstane z mŕtvych. Predtým to hovorí, že čo je o mne napísané v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch. Na mnohých miestach to Boh predpovedal, že to takto bude, že to nie je len že nejaké jedno, že mohli to prehliadnúť. Na mnohých miestach Boh predpovedal, že to takto bude. Viete, a v takéhoto Mesiáša my veríme. A čo je ešte taká zvláštna, alebo to Ján Zlatoustý píše, ak sa nemýlim, že Ježiš si nepodmanil ani jediný národ a my, keď vyslovíme jeho, máme presvedčiť celú zem. Viete, len preto to, čo nás ako kresťanov charakterizuje, je, že tomu veríme a nie, že to máme všetko v mysli jednoznačne zrovnané a všetko sme pochopili do detailu, do poslednej bodky. Viete, pre nás ani tak nie je dôležité vedieť to, neviem, ako extra vysvetľovať a chápať presné teologické pojmy a neviem, čo používať. Pre nás je dôležité, aby sme uverili, že tento Ježiš, ktorý bol ukrižovaný, skončil ako zločinec, ale napriek tomu Boh ho vzkriesil svojou mocou, že tento Ježiš nám ide zlepšiť život. Že tento Ježiš je ten, ktorý nás
ide zachrániť, že toto je ten, ktorého Boh už predpovedal v knihe Genesis, aby mne osobne zlepšil život a vrátil raj. Viete, len kým to človek vierou nepríjme a nepovie si, že aj keď to je možno také divné a nepasuje mi to a tak, ale príjmam to vierou, ale kým človek do toho kroku nepríde, tak nebude mať raj. Nebude mať Božie dáry. Lebo to, ako sa tu príjmajú milosti a tak ďalej, je naša viera. A potrebujeme dovoliť Ježišovi, respektíve uveriť mu a potom mu dovoliť, aby zmenil náš život. A ako podpora na to všetko, na celý ten výklad toho, že Ježiš zomrel aj kvôli tebe a kvôli tebe stal z mŕtvych, má slúžiť potom naše svedectvo. Lebo to Ježiš hovorí, že Mesiáš bude trpieť a tak ďalej, stane z mŕtvych, počnú do Jeruzalema, bude sa hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Viete, že aj keď to nepasuje do ľudskej logiky, tak to, k čomu sme pozvaní, že pozri sa, ale mne Ježiš už zmenil život. Áno, presne ten Ježiš, ktorý nebol nejak extra významný, chodil len po Izraeli, nenachodil toho veľa relatívne, neprechodil žiadne krajiny, nemal žiadne kráľovstvo, nemal žiadnych sluhov, nemal ani dom, nemal ani auto, ani mobil, nemal ani koňa alebo somára, na ktorom by chodil. Keď išiel do Jeruzalema, museli mu zobrať od iných ľudí. A že tento Ježiš, ktorý mal možno dvoje oblečenie, to bolo všetko. Takže tento Ježiš ide meniť ľudské životy. Aj to naše svedectvo v tom hrá dôležitú úlohu, lebo ono to má iba podporiť alebo ešte priviesť ľudí k tomu, že pozri sa, toto Ježiš spravil s mojím životom a ešte čakám, čo viac s ním spraví, lebo viem, že toto, čo spravil, ešte nie je koniec. A keď chceš, tak to môžeš mať aj ty. A čo mám preto robiť? Len treba tomu uveriť. Netreba nič iné. Viete, lebo keby sme my mali vymýšľať náboženstvo, tak to vymyslíme a spravíme tak ako farizei. Hej, vy ste hriešni ľudia, čo vy chcete s Bohom. Hej, my tu a my sa snažíme, pozrite sa, my sa postíme, 2-krát do týždňa nič nejeme a týždeň čo týždeň, to nielen, že piatok sme sa nezjem, hej, ale týždeň čo týždeň, 2 dní do týždňa nič nejeme, hej, tak sa postíme, pozrite sa, modlíme sa 4, 5, 6, 7 hodín denne, tu sme si predložili modlitebné remienky a neviem čo všetko. Viete, keby my máme vymyslieť náboženstvo, alebo toto, tak to spravíme takto. Že, viete, aby ťa Boh prijal, tak musí sa najprv polepšiť, musí byť najprv dobrý a potom môžeš prísť k Bohu. Len takto mali pohánia. Keď počúvame o Ježišovi, tak vidíme, že k nemu prichádzali hriešnici a zažívali odpustenie. Prečo? Lebo tomu uverili. Celá veda, tam nie je nič ťažké, viete. Myslím, že mali sme minulý týždeň nedeľu Božieho milosrdenstva. Myslím, že to Faustina tak hovorí, že ak chceme od Boha čerpať milosti, tak potrebujeme prísť s nádobou akou dôvery. Nepotrebujeme prísť s dobrými skutkami. Nepotrebujeme prísť ako neviem kto. Ak chceme od Boha príjmať, potrebujeme prísť s nádobou dôvery. A kým s tým neprídeme, môžeme mať všetko, Majland. Môžeme Pánu Bohu povedať, pozri sa, ráno som sa modlil, ráno som bol aj na svätej omši, pomodlím sa ešte na obed, raduj sa nebes kráľovna a ešte večer sa pomodlím, pozri sa Ježišu, aký som dobrý. A Pán Ježiš povie, dobre, ďakujem, to som rád, že si dobrý, som rád, že nerobí zle, ale čo z toho, kde je viera, viete? Lebo vierou sa to príjma. Viete, a preto je dôležité, že aj niekto akokoľvek divne vyzerá Ježišova smrť a celý ten jeho príbeh, tak stále sme pozvaní k tomu, v prvom rade my sami tomu uveriť, že naozaj Ježiš prišiel preto, aby zmenil náš život. Aby my sme vierou dovolili Ježišovi, aby menil náš život a potom, aby sme sa s tým delili ďalej s ľuďmi. Že? Tak, ako to robili apoštoli, viete to, počúvame to stále teraz cez veľkonočné obdobie a ak chcete, tak čítajte skutky apoštolov, aspoň tie reči, kde vystupuje Peter a Pavol. Vždy tam nájdete to, že Boh poslal svojho syna Ježiša preto a on zomrel a stal z mŕtvych preto, aby my sme mohli mať odpustené, aby sme mohli žiť naspäť priateľstvo s Bohom a príjmať od Neho dary. Keď chceš, toto je, ber. To je celé hlasovanie apoštolov. A k tomu sme pozvaní aj my a to je to, čo zaznieva pri svätej omši. Smrť Tvoju, Páne, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stane vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď my zvestujeme to, že Ježiša zabili, ale Boh je tak mocný, že ani smrť nedokázala nad ním vyhrať a po 3 dňoch Ježiš stal z mŕtvych.
Amen.